Aj nasledujúca reportáž bude patriť deťom. Pri príležitosti ich sviatku Medzinárodného dňa detí pre ne i tohto roku pripravil okresný výbor KSS so sídlom v Holíči popoludne plné súťaží, tradičnú veselú olympiádu, ktorá sa konala v nedeľu 3. júna na holíckom sídlisku SNP. Veselá olympiáda prilákala vyše 150 detí, chlapcov i dievčatá vo veku od 3 do 13 rokov, pre ktorých bola súťaž určená. Organizátori podujatia si aj tento raz dali záležať a pripravili opäť bohatý a pestrý program. Deti si mohli vyskúšať svoju šikovnosť a zručnosť i športovú zdatnosť vo viacerých súťažných disciplínach. Previerkou rýchlosti, ktorá zároveň poslúžila i na rozohriatie v oblačnom a nepríliš teplom počasí, bol vyraďovací beh po asfaltovom chodníku. Najobťažnejšou disciplínou bola nepochybne chôdza na chodúľoch, ktorú úspešne absolvovali iba tí najšikovnejší. Pre tých, čo prišli aj so svojimi bicyklami, boli pripravené preteky v jazde do vršku. Nechýbalo ani tradičné a obľúbené skákanie vo vreci a tí najsilnejší si mohli zmerať svoju silu v preťahovaní lanom. Za svoje výkony boli súťažiaci odmenení sladkosťami a medailami a tí najlepší na záver mali možnosť odhryznúť si kus lekvárového koláča a nájsť v ňom ukryté mince. A že i tohtoročná olympiáda bola naozaj veselá, je vidieť i z našich záberov.